Takže na štartovej rampe máme Mercedes 190 dieselový a Honda Civic. Ja by som veľmi fandil Subaru, ktorý má veľkú váhu. Čo som aj fandil, to som bol, aby neprehrála, a s tomu také strašný kus, ale... Ide tam, on sa nechodí ani tam, ani tam. Majko, čau. Elektrické okná, nič. A LS-ko a tak ďalej. Ako hovoria chalani z Oravy, šľahače. V každom prípade niekoľko sto koní pod kapotou sa asi hodí viac v tejto chvíli, než elektrické okná. A vedľa neho druhé trojtúningové auto. A to bude krásny vyrovnaný duel. žltom Leone. On keď čo technika poslúcha, tak každé závody vyhrá. Dneska šťastie nemal, tak sa tam motore rozsypalo. Takže reakčný čas, to sa nedá dohnať. Čas napúkať turbo a mať dobré reflexy, o to ide. Poprosím, ja Klimek na štart, pôjdeš sám. Za nimi Gusto Ložka, už pripravený v aute ako vždy. A 101 Filip Odkladal, ktorý teraz vidíte na štarte, zatiaľ v finále svojej kategórie. Ona pôjde s Wolfgangom Kochom, tam je to asi rozhodnuté, ale tak technika môže protestovať. Ale prvýkrát dáme pred nimi Tomáša Polonca s Jankom Manásom, nech Ivanka trošku sa stihne vrátiť cez boxové ľučky a trošičku aspoň schladiť. Poprosím na štart Jan Klimek a Gusto Ložka. Kde sa stretne Tomáško Polonec